keďže viem po rusky asi tak, jak po anglicky, budem spievať po slovensky, tak ako mnoho ľudí spieva po anglicky, takže je to po slovensky. Takže tak ja budem spievať po rusky. Tak poď. Ešte v детстве mi môj ďaďa prinesol iz Leningrada gru zabavnú. V tej gre vystupoval Zajko, sliepky, što pušťali Vajko von kurinom. Do koša ich chytal tenky, volčík, što mal tielko trenky, na glave šupku z melona. Pada, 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 Vajko pada, to parada, Vajko pada, ну погоди. Rozbilo se Vajko, neplač Zajko, volčík na budúce chytí, nevadí. Pada, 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 gombíke však neovládam, tým pádom je Vajko na kusy. Pomale mám palce, padlo vajce, minul som si všetko pokusy. No. Dámy a páni, na jazyku. Na jazyku alias balalajke hrá Juraj Haško. Už ste robili prales, aj na vás príde balalajka. Ešte to pôjde raz. Chytám vajca v jednom kuse, doma, v škole, v trolejbuse. Ten vlk musí už mať bruch. Na to ukázal mi sused novú gru o oktopuse. Tá straží poklad zlatá. Je to se mi viacej páči, keď sa smelí potápačik dá, na gľadanie pokladá. Pada, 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 potápačik na dno pada, pada, až kým na dne nepadne. Nenapadne tvár sa, kako je riasa, nech to chobotničke není napadne. Pada, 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 Černé more, slaná voda, a kto puzme bystro uchopil. Chápať jolke rastú, rastám rastú, asi som princíp nepochopil. Pridajte sa, prosím. Môžete vyvúkať jazykom, balalajka je bezpečná. Ktorý sa bojíte, že vám zapadne jazyk, nezapadne. Pretože ruština sú jazyky východné a nezápadné, takže nezapadne. Dragi druzia, dámy, pani, ja skončil s elektronikami prach. Gromadí sa na tých grach. Radšej kúšem do cerusky, píšem text a neznám rusky. A čo? До свидания. Хорошо!